Ahojte, vítajte na mojom kanáli Janka Studio, ktorý sa venuje háčkovaniu. V tomto videonávode si ukážeme, ako si uháčkovať takúto malú tekvičku s novým zaujímavým vzorom. Vzor je vhodný aj pre začiatočníkov. Na tekvičku budete potrebovať priadzu. Zvolila som Yarn Art Jeans, oranžovú klasickú, farba 23. Je to zmesová priadza, ktorá obsahuje 55% bavlny a 45% polyakrylu. Používam ju veľmi rada na výrobu hračiek. Odporúčaný háčik je 3,5, preto som zvolila háčik odporúčaný, čiže 3,5. Ďalej budeme potrebovať tupú ihlu na zapracovávanie. Ja som použila teraz ihlu na bábiky takým tupším koncom, aby sa mi lepšie potom stiahovali tie boky tekvice. Potom ďalej budeme potrebovať nožnice, mám cvakačky a potom budeme potrebovať namiesto stopky kôru škorice, alebo v prírode, ak nájdete, môžete použiť konáriky. A nakoniec ako výplň použijeme duté vlákno. Urobíme si začiatočné očko spôsobom, akým ste zvyknutí. Ja ho robím takýmto spôsobom. Čiže mám prvé začiatočné očko. No a teraz budem háčkovať 26 reťazových očiek. Čiže prvé očko, druhé, tretie, štvrté, 7., 8., 9., 10., 11., 13., 14., 15., 16., 17., 19., 20., 21., 22., 24., 5., 6. Čiže mám reťazku z 26 očiek. Tak, mám reťazku z 26 reťazových očiek. Teraz si reťazku otočím a budem háčkovať do tzv. Zadných očiek reťazky. Budem háčkovať krátke stĺpiky, takže podoberiem si prvé zadné očko reťazky háčikom. Háčik smeruje popod to zadné očko. Naberiem priadzu, prevlečiem, povytiahnem na šírku háčika, zase naberiem priadzu a prevlečiem cez dve nitky. Mám prvý krátky stĺpik. Znovu podoberiem si zadné očko reťazky, trošku to ide ťažšie a zase prevlečiem cez neho priadzu, povytiahnem na šírku háčika, naberiem, prevlečiem priadzu znovu cez dve nitky. Urobím druhý krátky stĺpik a takto pokračujem ďalším tretím krátkym stĺpikom. Prevlečiem, povytiahnem na šírku háčika, zase naberiem a prevlečiem cez dve nitky. Čiže urobila som 3 krátke stĺpiky, budem pokračovať ešte ďalšími 22 krátkými stĺpikmi. Pokračujte a stretneme sa na konci riadku. Tak, urobila som prvý riadok s 25 krátkými stĺpikmi. Ešte na konci pridám jedno reťazové očko na otočenie práce. Čiže pridáme jedno reťazové očko, otočíme prácu
A teraz budeme háčkovať do očiek, to znamená, že popod 2 nitky a znovu budeme háčkovať 25 krátkych stĺpikov. Čiže budem háčkovať teraz už popod 2 nitky, tzv. Včko, a naberiem priadzu, povytiahnem na šírku háčika, naberiem, prevlečiem cez 2 nitky. Mám prvý krátky stĺpik, čiže robím klasické krátke stĺpiky. Znovu prevlečiem, teda vediem háčik popod Včko, popod 2 nitky, prevlečiem, povytiahnem na šírku háčika, naberiem, prevlečiem cez 2 nitky. A takto robím ďalej. Áno. Tretí krátky stĺpik, štvrtý krátky stĺpik a ešte urobím 21 ďalších krátkych stĺpikov. Pokračujte a stretneme sa na konci riadku. Na konci riadku znovu urobíme ešte jedno reťazové očko na otočenie práce. Som takmer na konci druhého riadku. Zostáva mi urobiť ešte jeden krátky stĺpik do posledného očka. To posledné očko je tu takto na konci a tiež tvoria ho 2 nitky, čiže tzv. Včko. Urobíme do neho krátky stĺpik a pridáme jedno reťazové očko na otočenie práce. V treťom riadku budem pokračovať znovu krátkými stĺpikmi a budem robiť 25 krátkych stĺpikov do každého očka. Takto pokračujte a znovu sa stretneme na konci tretieho riadku. Som na konci tretieho riadku. Ešte som si urobila jedno reťazové očko na otočenie práce. Otočím si prácu a teraz budem háčkovať v štvrtom riadku vzor. To znamená, že do prvého očka urobím klasický krátky stĺpik popod 2 nitky. To bude okrajové očko. Teraz do ostatných očiek budem háčkovať za prednú nitku krátke stĺpiky. Čiže si vždy nájdem prednú nitku, tá čo je bližšie ku mne, a budem háčkovať krátke stĺpiky. Háčkujem krátke stĺpiky. Tak, a budem takto pokračovať až na koniec. Vlastne urobím 23 krátkych stĺpikov do predných očiek, do predného očka, alebo za prednú nitku, a do posledného očka budem robiť klasický krátky stĺpik za 2 nitky. Čiže stretneme sa znovu na konci štvrtého riadku. Som na konci štvrtého riadku, do posledného očka za 2 nitky urobím znovu krátky stĺpik. Otočím, je to vlastne to druhé okrajové očko, urobím jedno reťazové očko, otočím prácu a teraz budem do prvého okrajového očka robiť krátky stĺpik, čiže do druhého očka vlastne od háčika. Áno, robím krátky stĺpik. No a teraz, keď sa na to dobre pozrieme, tak teraz mi vznikli tým, že som hačkovala do za prednú nitku, tak mi vznikli mi také predné nitky na lícnej strane.
Teraz budem za tú prednú nitku predchádzajúceho riadku vlastne háčkovať dva zháčkované dlhé stĺpiky. Čiže naberiem si priadzu, nahodím si ako na dlhý stĺpik. Teraz vediem háčik popod prednú nitku, prvú prednú nitku, ktorú vidím. Áno. Naberiem si priadzu, prevlečiem, naberiem a prevlečiem najskôr cez dve nitky. Urobím vlastne dlhý stĺpik do polovice. Znovu si nahodím priadzu. Teraz znovu vložím háčik popod prednú nitku. Naberiem si priadzu, prevlečiem, povytiahnem vždy na šírku háčika. A teraz prevlečiem to cez dve nitky najskôr a zostali mi 3 nitky a prevlečiem cez 3 nitky znova, áno. No a takto dostanem dva zhačkované stĺpiky za predné očko, alebo do jedného očka. Teraz urobím zase krátky stĺpik, vlastne preskočím prednú nitku predchádzajúceho riadku, nasledujúcu a urobím krátky stĺpik do druhého očka. Čiže mám prvé a druhé. Čiže urobím krátky stĺpik do druhého očka. A znovu nahodím si ako na dlhý stĺpik, preskočím túto prvú nitku a do nasledujúcej druhej vediem háčik popod, urobím si vlastne dlhý stĺpik do polovice, pretože ho zháčkujem len cez dve nitky, nedokončím ho vlastne, nahodím si priadzu, zase vediem háčik popod prednú nitku, naberiem, prevlečiem priadzu na šírku háčika, naberiem a teraz budem háčkovať alebo prevliekať cez dve nitky a teraz budem háčkovať cez 3 nitky. A znovu si otočím trochu priadzu a vidím, že tu mám prvé očko, druhé očko a do druhého očka budem robiť krátky stĺpik. A zase nahodím ako na dlhý stĺpik, preskočím prvú prednú nitku a do nasledujúcej robím, to ide trošku ťažšie, urobím vlastne dva zhačkované dlhé stĺpiky spolu. Takže zase naberiem priadzu, povytiahnem na šírku háčika, naberiem priadzu, prevlečiem cez dve nitky. Zase nahodím priadzu teraz, vediem háčik popod prednú nitku, teraz to ide už lepšie. Potom prevlečiem priadzu, zase naberiem si ju a prevlečiem najskôr cez dve nitky a potom prevlečiem cez 3 nitky. Pootočím si to trochu, pozriem si, mám prvé očko, druhé očko, do druhého urobím krátky stĺpik. Keď si to všimneme, tak nám ako keby také štvorčeky vychádzajú, také výstupky a mne pripomínajú zrnka kukurice. Toto je také typické pre tento vzor. Čiže zase budete pokračovať rovnako.
prvé predné očko preskočíme a vedieme háčik, urobíme vlastne 2 zháčkované dlhé stĺpiky za nasledujúcu prednú nitku. Nie nasledujúcu, ale za ďalšiu prednú nitku, druhú. Takže 1, druhý, hop, a zháčkujeme spolu. A pozrieme sa, mám prvé, druhé očko a urobím krátky stĺpik. A takto budeme pokračovať až do konca. Do všetkých predných nitiek, teda každú druhú prednú nitku, urobíme vlastne 2 zháčkované dlhé stĺpiky spolu ktoré budeme striedať krátkými stĺpikmi do očiek. Na konci urobíme vlastne krajový vlastne krátky stĺpik krajové očko za posledné 2 nitky za Včko. A zase ešte pridáme jedno reťazové očko na otočenie práce. Tak, teraz som na konci vlastne 5. riadku. Ukončila som vlastne vzor. Tak to vyzerá. Ak chcem urobiť väčšie rozmery tekvíc, tak som takto skúšala, že som pridávala ešte ďalšie 2 riadky, lebo ten vzor vlastne pozostáva z 2 riadkov. V prvom riadku vlastne hačkujeme za prednú nitku očka, aby som vytvorila predné nitky na tej lícovej strane a do nich potom v ďalšom nasledujúcom riadku, v tom druhom, hačkovala za každú druhú prednú nitku 2 dlhé stĺpiky zhačkované spolu, striedavo s krátkými stĺpikmi. Takže ak chcem urobiť väčšie rozmery tekvíc, tak som to riešila tak, že som vlastne ešte pridala ešte ďalšie dva riadky, aby som vytvorila vlastne ešte druhú takú líniu týchto výstupkov, takých štvorčekových. No a potom, keďže urobím menšiu tekvičku, tak vlastne tento vzor vlastne ukončím a začnem znovu háčkovať 4 riadky vlastne krátkych stĺpikov. Stále v rovnakom počte, čiže po 25 krátkych stĺpikov do každého riadku. Čiže teraz vždy na konci práce urobím si vždy reťazové očko, otočím prácu a do nasledujúceho riadku budem háčkovať 25 krátkych stĺpikov. Čiže keďže teraz som v 5. riadku, tak potom sa vlastne stretneme až po uháčkovaní 4 riadkov krátkych stĺpikov a ešte si zopakujeme potom vzor. Tak, mám uháčkované 4 riadky krátkych stĺpikov. Som vlastne teraz v 9. riadku. Krátke stĺpiky som zabudla povedať, som háčkovala za obidve nitky, čiže do Včka. Áno, klasicky. Teraz zase po 4 riadkoch krátkych stĺpikov budeme robiť vzor. Si ho zopakujeme. A robíme ho následovne. Na konci mám urobené reťazové očko na otočenie práce. Do druhého očka od háčika vlastne urobím klasický krátky stĺpik ako okrajové očko. A teraz budem háčkovať v tom 10. riadku. Budem háčkovať za predné nitky očiek. To znamená, že vediem háčik za prednú nitku a uháčkujem tam krátky stĺpik. Áno, takisto. Čiže takto vlastne pokračujem až
do konca 10. riadku. Posledné okrajové očko bude vedené popod 2 nitky. Áno, pokračujte a stretneme sa na konci 10. riadku. Tak som na konci 10. riadku. Urobila som ešte jedno reťazové očko na otočenie práce. Prácu si otočím a znovu teraz môžem vidieť predné nitky predchádzajúceho riadku, do ktorých budem robiť 2 zháčkované dlhé stĺpiky spolu. Čiže nahodím si ako na dlhý stĺpik. Teraz idem popod prednú nitku. No trošku tá prvá nitka ide asi tak najhoršie. Dobre, teraz mám háčik pod prednou nitkou. Naberiem si priadzu, prevlečiem, povytiahnem na šírku háčika, naberiem si priadzu a prevlečiem cez 2 nitky. Urobím dlhý stĺpik do polovice. Zase nahodím, vediem háčik popod prednú nitku, znovu naberiem priadzu, prevlečiem, povytiahnem na šírku háčika, zase prevlečiem cez 2 nitky, už mám druhý zháčkovaný vlastne dlhý stĺpik do polovice a prevlečiem cez 3 nitky a sú zháčkované spolu. Teraz pozriem sa trošku tak dozadu, otočím si to a pozerám prvé očko, druhé očko, do druhého očka vediem háčik popod 2 nitky a urobím krátky stĺpik. A znovu, áno, preskočím jedno predné očko a zase vediem háčik pod druhé predné očko a urobím 2 zháčkované dlhé stĺpiky spolu. No a zase pozriem prvé očko, druhé a do druhého urobím krátky stĺpik. A takto vlastne pokračujem až na koniec teraz už 11. riadku. No a mám urobený druhý zháčkovaný do polovice stĺpik a bude zháčkovaný spolu. No, takže budeme pokračovať vlastne do konca 11. riadku. Vytvorím si vlastne zase takýto vzor a znovu budú nasledovať vlastne 4 riadky krátkych stĺpikov, ktoré budem zase robiť už do očka, do Včka. Áno, myslím za 2 nitky, nie za prednú alebo zadnú do Včka. Tak a robím to kvôli tomu, že vlastne ja si ako keby tým vzorom vydelujem také tie časti tej tekvice. Mne sa páči taký ten výstupok na tom. No a robím ich vlastne 6, lebo tekvicu budem deliť na 6 častí, takže urobím ich vlastne 6. A každý ten jeden vzor, vlastne tie 2 riadky vzoru, sú oddelené vlastne 4 riadkami krátkych stĺpikov. Keď si všimnete, tak na začiatku som robila vlastne 3 riadky krátkych stĺpikov. To bolo kvôli tomu, aby som dosiahla to, že tie predné nitky v tom vzore mám na lícovej strane. Keby som ešte urobila ďalší, tak by som ich mala na opačnej strane. Preto som najskôr robila 3 riadky krátkych stĺpikov
A potom v poslednom, to už bude vlastne 36. riadok, lebo dokopy budeme mať 36 riadkov, tak v tom poslednom 36. riadku ešte dorobím vlastne jeden riadok krátkych stĺpikov. Takto budeme mať vlastne takých 6 častí tej tekvice, ktoré potom budeme predeľovať pomocou nite. Tak dobre, takže teraz pokračujte ďalej a budete háčkovať celkom vlastne, dokončíte celkom vlastne 36 riadkov a vlastne stretneme sa až na konci 36. riadku. Dokončila som 36. riadok, tak toto vyzerá, vznikol takýto obdĺžnik. Vidíme, že vzor sa opakuje 6 krát, 1, 2, 3, 4, 5, 6 krát. Oddelený je 4 rádami krátkych, alebo 4 riadkami krátkych stĺpikov. Na začiatku 3 a na konci jedným riadkom, čiže aby boli spolu 4 riadky. Teraz sa budeme snažiť tieto dve časti spojiť. Takže tá lícna časť je vo vnútri, vonkajšia, alebo tá rubová časť je vonku. Budeme ich spájať pomocou pevných očiek. Najskôr si urobíme ale jedno reťazkové očko a teraz vedieme háčik pod dve nitky prvej časti a dve nitky druhej časti obdĺžnika. Naberieme priadzu, prevlečieme a znovu prevlečieme cez očko a urobíme prvé pevné očko. Znovu naberieme priadzu pod dve nitky, potom po ďalšie dve nitky, prevlečieme bez nahodenia, prevlečieme cez očko. Máme druhé pevné očko. A tak ďalej ideme, zase zoberieme, teda prevlečieme, trošku sa to robí ťažšie, lebo je to dosť pevne urobené a dosť priťahujem. Ale urobíme teda, dáme háčik pod dve nitky jedného očka, po dve nitky druhého očka, prevlečieme priadzu na šírku háčika, povytiahneme a prevlečieme cez očko. A máme vlastne teraz tretie pevné očko. A to isté robím ďalej. Čiže ešte budem robiť takých 22 pevných očiek, aby ich bolo spolu 25. Čiže pokračujte a znovu sa stretneme na konci riadku. Tak, navliekla som si priadzu na ihlu. Ešte predtým spojíme na uzlík tento koniec, voľný koniec a túto časť priadze, ktorú mám vlečenú na ihle. Urobíme také dva uzlíky, jeden, druhý. Tento koniec necháme vo vnútri, ale medzi tým si otočíme tento ako keby taký valček. Na ihlu som si navliekla priadzu, teraz sa mi to už podarilo. Otočila som si ten takzvaný, by som to nazval taký valček. Teraz som si to otočila na lícnu stranu. Ešte, tam bol taký voľný koniec priadze, ten som vlastne dvomi uzlíkmi spojila s navlečenou vlastne priadzou, ktorú mám na ihle. Tento voľný koniec dám dovnútra. A teraz sa budem snažiť stiahnuť tento otvor. Robím to tak, že idem vlastne
Ja to robím takým cikcakom, že idem zo spodku. Tuto vidíte také ako keby dierky. Tak ja smerujem vlastne tú moju ihlu do týchto dierok. Áno, idem vlastne takýmto spôsobom hore, dole a to pekne stiahnem. Áno, tak som tuto, pôjdem zase najskôr dole, hore a znovu. Áno, takto. Takýmto spôsobom si môžete vlastne uzavrieť aj čiapku, ak by ste nejakú robili. No a teraz takto, no a stále. No, teraz sa to snažím čo najviac stiahnuť. A potom, aj keď sa mi to nepodarilo úplne možno na prvýkrát, tak ešte potom idem znovu, vznikli mi tu takéto ako keby také rebra. A ja vlastne budem do týchto do nich budem vlastne smerovať moju ihlu. Tak to nejako, tak. A stiahne sa mi to viac. Môžem si ešte takto pomôcť. Tuto. Tak, aby sa mi to pekne stiahlo. Takto nejako. Aj tak. Sa to na tú kameru trošku horšie mi sníma. Ale aj takže takto do týchto výstupkov tuto. A už vidíme, že sa to stiahuje oveľa lepšie. Áno, čiže keď takto prejdem vlastne okolo viackrát, dvakrát, trikrát, ja to robím aj trikrát, aby to bolo pekne stiahnuté, tak vidíte, že vlastne tá dierka mi tam zanikla. Hej, a otvor sa mi pekne stiahuje. Dobre, teraz keď mám tento otvor už ako stiahnutý, tak potom tento koniec nite alebo koniec priadze si takýmto spôsobom zaistím, robím uzlík. Dobre, a potom smeruje tento môj ten koniec priadze potom sa snažím prevliecť dovnútra. Takže jeden koniec, čiže dno, je vlastne už uzavretý. A teraz, keď si všimnete, tak tá prevlečená priadza je vo vnútri. Teraz vlastne tento valček naplníme dutým vláknom. Dávame tam toho pomerne dosť, ale čo je dôležité, aby sa pevne sa to vlákno tam nenaplňalo, lebo my vlastne tým stiahovaním potom jednotlivých tých častí vlastne lepšie sa nám bude potom pracovať, keď budeme stiahovať. Ja mám duté vlákno také guličkové. Dobre, ešte vidíme, že ešte to tam znesie. Celkom je potrebné ho dosť tam vložiť. Dobre, no teraz keď to už máme, vidíte, že je to skoro celé naplnené. Keď to už máme,
tak som si zase navliekla už teda zase priadzu na ihlu, asi tak 1,5 metra priadze, radšej dlhšiu ako kratšiu. No a teraz zase budeme sa snažiť najskôr uzavrieť zase teda otvor na opačnej strane, tam, kde predpokladáme, že budeme dávať stopku. A budeme ho vlastne robiť takýmto spôsobom, že najskôr si prevlečiem dovnútra priadzu pomocou ihly. Prevliekla som si priadzu pomocou ihly na tom mieste, kde vlastne sme robili ten spoj dvoch častí. Teraz zaviažem si ju tak na takýto uzlík malý. Robím si 2 uzlíky, aby sa mi nevyvliekla. No a teraz sa budem snažiť ten otvor vlastne znovu uzavrieť. A zase rovnakým spôsobom, ako som robila predtým. To znamená, že budem to robiť to takto, že zase do takýchto ako keby dierok, čo tu vidíte, z dola najskôr idem, potom idem, môžete robiť aj z hora, ako chcete, ale ja to robím takto, z dola, z hora a zase tuto mám takúto dierku a do tejto dierky, ako keby každý druhý riadok beriem. Čiže to takto spojím a vytvarujem vlastne znovu ďalší koniec. Teraz musím trošku dávať pozor na to, že chcem tam ešte vložiť potom tú stopku, teda tú celú škoricu. Takže vlastne budem sa snažiť to stiahovať tak, aby mi tam vošla vlastne stopka zo škorice. Tak, druhý otvor mám vlastne stiahnutý. Áno, vidíte aj ten kúsok škorice, ktorý som tam vložila, čiže ten otvor je stiahnutý tak, aby tam vošla tá škorica. Teraz to si vyberieme a ešte sa to vlastne ako keby nepodobá na tú tekvicu klasickú, ale teraz ju budeme takýmto spôsobom stiahovaním si ju budeme tvarovať. Ja som si vyviedla tú niť tam, kde sa mi predelujú vlastne tie 4 riadky krátkych stĺpikov a tu nám vlastne vychádza takáto ako keby rýha. Takže cez túto rýhu vlastne vediem tú niť, pichnem ihlu do stredu. A budem sa snažiť dostať ihlu na opačnej strane, na tomto konci. Keďže je to tekvica, ktorá je rozdelená na párny počet častí, tak celkom dobre sa bude vlastne ako keby deliť, že môžem vlastne tú niť nechať vychádzať na opačnom konci. Čiže tu najskôr. Áno. A takto si budem trošku aj pomáhať. Budem to tak stláčať, aby mi to pekne vychádzalo. Vidíte? Tak ako by sa mi to pekne stiahovalo a tie jednotlivé časti tej tekvice tam pekne vychádzali. No a teraz pôjdem na opačnú stranu a pohľadám si zase takúto rýhu. Áno, otočím ju, obmotám ju ako keby dookola a znovu, pichnem do stredu, prepichnem vlastne tú celú časť skrz a dostanem sa dovnútra, do stredu z druhej časti. Áno, a sa mi to stiahlo na ďalšej strane, Tak, aby ste, takže je to stiahnuté na ďalšej strane. Teraz môžem pokračovať ďalej. Napríklad pôjdem trochu tuto.
Tak ako aby sme si tých 6 častí pekne oddelili. A znovu, áno, robím to i tým istým spôsobom. Zase pichnem do stredu. Tým, že mám vlastne tú kovovú ihlu, ktorú sa používa na bábiky, tak sa celkom dobre s ňou teraz pracuje. Keby som používala plastovú, tak sa to s tým sa oveľa horšie robí. Dobre, čiže vidíme, ako pekne sa nám to stiahuje z jednej strany aj z druhej strany. Dobre, a zase si nájdem niekde takú rihu, pozrieme sa sem. Tuto je ten začiatok, kde sme vlastne robili tie 3 riadky krátkych stĺpikov a jeden. Tuto je ten taký ako keby spoj. Tak ale tuto dáme do tejto medzery. Hej, si dám tú niť. Áno, obmotám ju, alebo priadzu. A zase prepichnem do stredu a mám urobenú ďalšiu časť. Stiahnem a je pekne urobená. No, teraz ešte si pozriem, kde mi chýbajú. Tak chýba mi to na tejto strane. Tak a stále tým istým spôsobom, hej, že cez celú tú časť tej tekvice skrz musím vlastne prepichnúť tú ihlu do stredu a stiahnuť. Dobre, takže tak. A ešte mám tam posledné, je to tu. Takto. A ide to. No, takže tak. Čiže vlastne mám urobenú tekvičku, tie jednotlivé časti. Toto si trošku ešte upravíme. Tam, kde tá nitka nie je tak, ako chceme. No a takže teraz si ju len zaistím. A to robím takto, takýmto spôsobom, ako keby si urobím takýto uzlík. Tá priadza nemusela byť až taká dlhá, ale vždycky radšej nechám dlhší koniec ako kratší, ako potom stále niečo nadpájať. Tak. Trošku to ide ťažšie, ale ten výsledok je pekný. No a potom už len takým spôsobom ako pri hračkách. Na jednu stranu ten koniec chováme, alebo na druhú. Takže tak. To je nejako, no, trošku som to viacej stiahla možno. Dobre, a ten koniec odstrihneme. No a tekvička je hotová. Čiže teraz stačí už len zobrať a vlastne túto časť vložiť, áno, čo je tu kvóru, namiesto stopky vložiť dovnútra. Možno, že by bolo dobré ešte ten otvor mať trošku väčší, lebo teraz vidíme, že trošku tá stopka je dlhšia. Tak a tekvička je hotová. Ďakujem, že ste háčkovali so mnou. Verím, že sa vám videonávod páčil a tekvička sa podarila. Ďakujem aj za vaše komentáre a zdieľanie mojich videí na sociálnych sieťach. Dajte palec hore a tiež kliknite na odber, aby vám nič neušlo. Moju prácu môžete vidieť na Facebooku, Instagrame a Etsy. Ak uprednostňujete písaný návod, môžete si ho zakúpiť v slovenskom i anglickom jazyku v mojom Etsy obchode. Písaný návod obsahuje postup aj pre 2 väčšie rozmery tekvíc. Do ďalšieho háčkovania.